keď začínajú elektrikaris. Ja nerozhodol káblov. Umiestňujeme si, kde čo bude. Môžeme tam niečo ešte mať, nielen káble. Kábel, tu kábel, tam kábel, ten kábel, všade kábel. Ďalej, zapálený muž. Kde čo bude? Martinka. Je tu všetky krásne robotky. Zaznačím správne tieto superbolové svetlá. Sa na videu a už úplne žiadce nazor. Všetko postupuje. Zatiaľ celé montované, budeme skúšať na chvíľočku. Chvíľočka, menič, nabíjačka, zásovačky, kontrolérik. Všetkého tu máme. Čaute sa ľudkovia. Momentálne idem z montáže elektriky. A dopadla úplne, že perfektne. Máme to všetko spravené. Momentálne veziem solár, ten vám ukážem, keď dojdem na miesto, kde sa budem montovať. A skoro to budem mať komplet. Budeme pokračovať so skrinkami, s kuchyňou a tak ďalej. Montážou soláru. Ale to aspoň troška ukážem, kým je tu taká tma. Bežne, ako to máme spravené. Čo to zapne? To je pínač zatiaľ nachystaný. Tu nám pekne ukazuje bateročku. No a vypínačik sme si dali tak akurát pod ruku. No a je to sú tu prvé dva svetlá. A k tomu sú ešte ďalšie dva. Myslím si, že by to bolo tak celkom aj dosť vidno. Celkom to tu bije. Poličky pozatláčalo. OK, tu je solárik a ideme ho dať na strechu. Aby ste videli, ako to vyzerá pred tou montážou. Mám tu vyvedené len káble zatiaľ. Plusový, minusový zo soláru. Dám tam krabičku údržiak, ktorý sme kúpili, ktorý pôjde vlastne zakrývať ten výstup z káblov, aby nám tam nezatekalo. Aj keď som to tam nakrcal tým silikónom, jak pán. Takže idem sa pustiť do tej montáže. Dúfam, že ma to tu neskope dačo. Alebo nejaký blesk, kde by do mňa trafil. Tu kábel plus a tu kábel minus. Jej! Vieš, čo by ma zaujímalo? Nemáš tu nabíjačku? Idem vyčistiť si to miesto, hej, kde budem dávať tú prechodku so s tým silikónem. No. Ale nerozmýšľam, ako to tam všetci dávajú. Alebo na silikóne to nemôže vyzerať. Čo kameruje? Čo? Veronika, vedem povedať. Máš kľúčik? Nakrcam tam silikónu, bude to držať. Čo? Neviem, či sa to robí takto, ale vyskúšame. Dobre bude? Aha. Veci. Sapkám tam ešte palcom.
Tieto Mercedesy sú neprispôsobivé vozy na takéto činnosti. Na účely karavaningu a prestavby dodávok je to úplne nevhodné auto. Akurát tak tým, že to je Mercedes, je to fajn. Solárik, montujem tieto držiaky, ktoré sme objednali. Samozrejme s Číňami treba upraviť kvôli týmto drážkam. No to samozrejme nechce sedieť, takže ešte toto môžeme fakt. Takto fajne si ho musím poskracovať, aby mi tam pasoval, takže teraz keď ho mám takto opilkovaný, tak tam zapadne úplne napresno. Tak. Silikon party začíná. Solár je nainštalovaný, nacapkaný, vyvrtaný, elektrika natiahnutá.